Tak ja si myslím, že sme mali do toho zápasu výborný vstup. Samozrejme pribrzdila nás červená karta. Inkasovaný gól, jednoducho od druhého počasu sme si niečo povedali. Chceli sme si počkať trpezlivo v kompaktnej strednej zóne a jednoducho my sme si tie šance dnes vytvorili aj o jedného menej. Jednoducho my sme dnes absolvovali obrovskú časovú porciu o jedného hráča menej a my sme z toho tie šance mali. My sme tam mali šancu Filipom Oniedikom, my sme mali breakovú situáciu Levanom Nonikašvilim a my sme dali gól, ktorý uznaný nebol a jednoducho mňa mrzí najviac to, že tí chalani to odreli, odmakali ešte raz v takej časovej porcii o jedného menej a my sme tu minimálne nebodovali, čo bol minimálne náš cieľ. Aby sme to zvládli, aby sme si niečo odnesli domov, vedeli sme, v akej situácii sú Michalovce, ale hovorím jednoducho, toto ma mrzí najviac, že chalanom môžem vyčítať len tú samotnú efektivitu a mali sme zobrať minimálne bod. Vieme, že my sme boli v tej ťažšej situácii, pretože tá zostava trošku je lapená, ale cez to všetko sme sa pripravili na to, že nás čaká veľmi ťažký zápas, že super na dosť skúsené mužstvo a dosť nebezpečné breaky, čo aj predvedol aj v dnešnom zápase, aj keď hral jedného z hráča menej, ale myslím si, že čo sa týka defenzívy, tak sme to tam vyriešili v poriadku väčšinu akcií, takže problém sme mali trošku hore, kde nám chýba trošku ľahkosť, ale aj také zápasy sú a pre nás boli podstatné 3 body, aby chlapci dá sa povedať, cez tú krv prešli a aby sme sa vedeli obetovať a ísť do toho zakončenia a dať konečne gól z hry. A dneska sa nám to podarilo. Ten druhý polčas sa to aj už ku koncu viac otváralo, mohli sme to zavrieť skôr, mali sme tam 2-3 také možnosti na to, aby sme dali gól, ale môžem gratulovať chlapcom to, čo sme si povedali, že to nebude jednoduché, ale že proste tie 3 body dneska musia za každú cenu ostať doma a to sa podarilo. Ja verím, že tento zápas, čo sa týka psychiky, pomôže hráčom, lebo tie 3 body, to je vidieť, že tí chlapci pracujú, chcú, ale tá ľahkosť nám síce chýbala, ale dôležité sú 3 body pre nás v tejto fáze a ideme pracovať ďalej a ja verím, že tá psychika a tie 3 body pomôžu chlapcom, aby sa trošku viac uvoľnili a čo sa týka aj toho herného výkonu, aby sme napredovali. Ale dneska boli prvoradé 3 body a to sme splnili, takže ešte raz gratulujem chlapcom. Ktoré momenty asi tá červená karta a ten neuznaný gól v závere, ako ste ich videli? Tak samozrejme, tak ako som spomenul v úvode tejto debaty, že obrovská časová porcia o jedného menej a pre nás to bolo strašne náročné. Ja si dovolím tvrdiť, že dnes, kebyže sme v plnej sile a kebyže tam tá červená karta neprišla, tak dnes tu vyhráme. To si dovolím tvrdiť, lebo hovorím, mali sme výborný úvod a my sme o jedného menej si vytvorili 3 gólové situácie a z tohto potrebujeme byť efektívnejší, ale hovorím, tá karta nás pribrzdila. Boli tam niektoré rozhodnutia, s ktorými som proste nebol, keď musím to pozrieť na videu, ale my sme vedeli, že nás tu nečaká nič ľahké a my sme si hovorili, že my si musíme dnes pomôcť Michalovcach len sami.